Takže vloger, čaute, ja som Tusim a vítam vás pri hre Fast Racing 3D. Takže toto je pokračovanie na ďalšiu časť a chcem niečo povedať. Konečne som našetril na to nové auto. Trvalo mi to asi hodinu. Asi hodinu mi to trvalo, kým som to prešiel. Kým som dal 80 200 korún, máte si všimnúť. Mi to dalo 80 200. Takže kúpime rovno toto autičko. Tada! Máme super auto. Upgrade. Nemám peniaze. Tak si ho aspoň vylepšíme. No, kukuť. No vidíš. Ktoré by sme tak mohli dať? Ja viem, ktoré. Čumte na drát. Tada. Nedáme tu svetlnú nálepku. Ktorú dáme diváci? Asi túto. Najlepšia. Pozrieme sa na okná. Toto vyzerá pekné. Alebo toto. Dáme toto. Takže ideme do kola, ktoré som vám sľuboval. Takže zase by sme mohli do 2 kola a ukážem vám, jak to chodí v tejto hre. A jak to chodí v Elimination. Tak môžete všimnúť, že mám hore čas, ktorý ide 55, 54, 53 a stále sa to bude znižovať a keď tam dojde 0, no tak posledného vyradia. Veď vy uvidíte sami. Ale konečne máme nové auto po rokoch. Po tých krásnych rokoch. Máme super auto. Pre vás je to možno, že iba taký asi iba pár hodín. No, pre vás to je možno iba pár hodín, čo vyšlo posledné video, ale pre mňa to je pár hodín utrpení. Lebo to neveríte, mne sa toto už naozaj sa mi to zhnúcilo. Majte šunko aj odpočítava 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A vidíte? A už sme iba traja. A idem v druhé kolečko. A chcem vám niečo povedať, že tu v tejto hre sa už počkajte, som zabudol, ja mám takú sklerózu. Neviem, už som zabudol. Ja vám potom to skúsim povedať. V tejto hre, áno, keď máte jedno z najrýchlejších aut a pôjdete, môžete ich ešte raz dobehnúť, že urobíte ešte jedno kolečko a uvidíte ich. Vy budete prvý a ich 2-krát prebehnete, dúfam, že vám chápete, vidíte, už zase ma odpočítava. Môžete všimnúť, že sme tam predtým mali sme tam minútu a teraz keď odpočíta nás 3, 2, 1, teraz tam budeme mať 43 sekúnd. Tak, takže stále sa to takto má znižovať. A to je už asi jasné, že vyhrám, ne, diváci? Už to točím 3 minútky. To je zatiaľ málo, si myslím. Supíš. O chvíľku vyhrám. Paradise. No, rýchlo, dávajte. A toto je prvé kolo, ktoré som nechal komplet celé. Od začiatku som neprestrihol ani kuštík. Tak ja už komplet vyhrám, ja už môžem pustiť aj ten telefon, všetko. A môžete všimnúť, konečne mám mikrofón. Takže dúfam, že ma je lepšie počuť. Tu teraz som mám v ruke a vyhrali sme. Konečne. Tak. A už není, keď mám mikrofón, tak už není počuť ani to ťuknutia, keď ťuknem na obrazovku. Takže to je plusko. Survival. Survival je o tom, že budeme chodiť cez také pásky. Veď ja vám ukážem. Ukážem vám, keď tam budem pri prvej páske. Normálne ideme. Vidíte? Takéto pásky. To je presne o tých páskach ja hovorím. A keď budem najďalej, že oni už nebudú tú pásku môcť získať, no tak vyhrám. Ukážem vám to hneď. To bude aj posledné kolečko. Vidíte? Tak toto získame. No. Pekne som to zabočil. Tak. Ideme.
Fajne, ideme ďalšie kolečko. A tam je ďalšia paska. To vyhrám asi už. Nevyhrám? To je škoda. Rýchlo. Tak možno ste teraz mohli počuť mojho deda. Ježišmária, oni sa tam rozprávajú, jak neviem čo. Dúfam, že ich není počuť. Ale asi nie, keď mám mikrofón. Neviem. A mikrofón mám na nových sluchátkach. Tadá, vyhral som. Takže toto je už asi koniec. Toto nechám na ďalšie videjko. Takže moje autíčko, nové autíčko vás zdraví. Že čusaj, klusaj, maj sa čus. Ale ešte chcem niečo povedať. Si ho ešte upgradeneme. Ukážem vám ako. Tadá. Tak. Vidíte. Upgradenuté. Takže čusaj, klusaj, maj sa čus, aj autíčko zdrav. Ahojte všetci, moje nové auto, takže čusko.